Takže aj ja tu vítam po ňom. Dneska to bude Spider Zombies 1. Som už hral toto. Som už chcel natočiť video a sa mi vyplo natáčanie, takže mám už rozhraté kolo. Dúfam, že sa vám tento video bude páčiť, dúfam, že dáte like, odbela zvonček, aby vám neuniklo žiadne nové videjko. Tak tohoto pochybujem, že dá moja strieľačka. Takže použijem pomocníčka. No, môžem ho akože dať, ale veľmi nebavím. Z ničoho by to, ale by asi zožal trošku toho. To dojde až k veku. 100%. Fajn, tohoto už dá s tou skúžovom, lebo toho už strel od začiatku. No jasne. Tak. No. Už ho zabil. Nie. Fúha. Už som mal trošku načaté kolo a už to natáčam 3 minúty. What? Budem mať asi achievement za 5 od vybuchnutých. Keď si dobre pamätám. Bo ja som už bol aj na streche. Bum. Asi ešte použijem podľa toho, aký budú zombici, či použijem tie bomberáky, či jak to ne. Použijem. Dúfajme, že sa to zatiaľ. Opla. Fajn, aspoň mi dá slniečko. Tá slnečnica tam. Už je spomalený. To by akože mohlo zabiť. Nie. Ale zabíja to. Bum. Spomalený. A ja to vymažem, bo určite sa tam nedostanú zombíci žiadny. Možno ten
tento. Už mám 5 minút, a to bude aspoň 15 minútové videjko. Fúha. Vybuchni. Yes. Oj. To asi nestihne, to asi už zažel. Hej. No jasné. Nie? Nezdržovali. OK. Tento tu by sa asi dostane ku Olechu. Nie. Nebuchol. No, nedostane. Už mám celkom silných. Škoda, že to nie je ako v Puzzle Zombies 2, že ich môže vylepšovať, že za menej slniečka a že viacej budú dávať damage. A rýchlejšie sa budú resetovať, ako že ich bude môcť použiť. A to je naozaj veľmi dobré, že netrvá to tak dlho. Mám to sem. Bum. Haha. Možno dám 1000 slniečka. No, možno dám 1000 slniečka. Ešte jedno. Určite. Nehovorím, že nedostanem. Viete ich? Yes. Mesožralka. Ešte mám. Ty bogo, nechcem ho byť veľmi dlhé, takže to sa ešte kúpime. Poďme na achievement. Aj dáme si ešte niečo. Nejakoho. Tak. A zapol som aj Minecraft. Vidíte, už tu mám tu pekne ohraničené. Skade mám Dark Oak, tu je maličké, počkať. Taký tejček. Maličký lesík z koku. A tu mám toto celé oplotené a vesničenosť tu boli niekde. Tak som ich v zočkách priviezol, ale veľmi mi bolo to strašné. Lebo loďka na suši, ježiši. Ale nepodarilo sa mi dostať aj do vody. Chudák z neho jak chce strieľať. Ale tento by mohol, ne? Aspoň tento, ne? Prosím. Haha. Tak ti treba, bum. Na. Bum. A kde mu to ešte hituje? Už sa mi otvoril hoteň vlastne. Mám ten chestplate, alebo
lebo som si nechcel ničiť diamantový chestplate. Už má full diamantový armor. A s lekamou som ťažil. Keď tu dobre vidíte. Tu by som ešte niekde mal mať niečo, ne? Nemal? Treba tu, alebo tu. Ne. A tak vieda. A železné. A tu budem minovať ako... Jak tu môže mať slajma? Počkať. Kde to skače? Tu. Je tu nejaká mehla? Tam je maličký. Či čo, počkať. Ja sa tam idem pozrieť. Alebo sú to len slajmovia sola. Asi hej. Tu budem minovať tie. Aha. Prepáč, psíkovia. Tam budem bývať v tom domu. Toto mám inakšie, lebo sa odsíte ten Minecraft vykolajený. V tom boli a tieto kolajnice. A bolo to dosť čudné. Si myslím, že ma tu trolí niekto Herobrine. Lebo to není net portal. A ja neviem, kedy bol zrušený. Mu to hovoril. A ja si to už nepamätám. Kedy ho zrušili. Takže je možné, že tu môže byť Herobrine. A ja keď podpálím nejaký creepostrom a je od tej mobtápky aspoň 5 blokov, tak to sa aj tak zapáli. Že vôbec sa nedotýka. To ja neviem. Idem ukázať ten domček. Tu dole ešte nemám nič. Tu mám posteľ, tu som chcel mať ešte jednu posteľ, len som si tam furt nechal túto posteľ. Tam čo je. Tu mám Dark Oak. Ja som to tu farmil celý deň. No hoďku asi. Tu mám uhlie. Tu nemám nič. A v čom je vôbec inakšia zlatá mrkva? Je krajšia? Len tak ja to skúšam, či bude, čo mi dá viacej hanglu. A možno na budúcom dieli, ale spravím si. Ja dúfam, že mi spadne už niekedy zo zombíka mrkva aj zemiak. Osem, ne? Hej. Goldová dyňa. Mňa ešte napadlo tu dať takto vodu. Ešte mi zvyšilo, takže ešte toto oplavím pre bezpečnosť. Čo som to spravil tak, aby sa sem nedalo skočiť. Tu takto. Hopla. Alebo možno nejaké mobovia vedia skákať. Palkou.
No pochybujem, že ako to púknete sa. Ej. Ešte to tročka počkáme. Že sa nám ešte viacej ten hangel. Dúfam, že tie 8 nugetky za to budú stáť. Toto mám sviny. Tu mám bugnutého vesničana. Neviem čomu. A musím možno Iron Golema. Ahoj. A mám jeden pekný screenshot, takže aj. Ojde. Prepačte. Mení mi to aj hlas. Takže tu takto, keď spravíte, tak takto skočíte. Mám to dá autojump a skočíte 1,5. Neviem, že by to dalo, ledva skočím s tým. Tak, vyskúšame. To není na jedenie. To není na jedenie. Ty vole, už viem, prečo si to žiaden youtuber nerobí. Lebo to není na jedenie. Aj obrátená, lebo toto je tak, to je tak. Teraz si len dám do čestu podľahu. Ja sa spolu postaviť? Nie. Mám farmársky skrín, ako vidíte. Tak po toto video by to bolo všetko, dúfam, že dáte like, odbera zvonček, aby vám neuniklo žiadne nové video a ešte vám ukážem jeden screenshot. Tak tu máte. Ešte. Tak, dovidenia. Nashledanou.